se objevíte. Ten kvoň sa volal Damask a pôvodom bol to vlastne kumštýr, lebo bol z cirkusu. Ten sa tak naučil filmovať, že on ma počúval na slovo. On dokonca počúval na klapku. Zdravstvuj, kapitán. Tvoj kvoň ma sem doviedel. Pribehol medzi našich. A čo sa tu vytrčaš? Či chceš, aby ťa Nemci odbuchli?